Rúžovka. A ja som Blačák. My sme Rúžovka a Blačák. Ako vidíte, dnešná generácia mladých detí majú mobily, smartfóny, notebooky, tablety. Proste všetko zmodernizované. A my tu hovoríme o tom, ako by sme mali deti hrať. Takže určite by mali používať tieto úžasné odprúžené šapky. a koníkov bez Tak hlav. by sme mali hojdať. Presne takto. Takže, alebo húpať na takejto hojdačke. Veľmi luxusná. Keby niečo, čo je v opätovej, áno. Opätovej, knivách. Hej, je to veľká zrpadosť. No. Kde je či vôbec? Takže. Ako vidíte, tak deti sú veľmi na modernizovanú techniku. Používajú smartfóny. Tablet, to už sme hovorili. No presne Takže tak. mali by sa šmíkať, hrať v bunkroch Predstavovať si, že sú herečky, speváci. a ešte k tomu počúvajú nezdravú hudbu, ako je Kali, Rytmus. Mike Spirit, One Direction. Justin Bieber. Nie, ten nie. Aha, prosím. No, to by nemali. Presne. Mali by počúvať opätovanku. Ľudovky, Tomáša, neviem akého. A Džúsik s kávičkou. nemali by počúvať Majka Spirita, Rytmusa, Kaliho, tí nadávajú v pesničkách. Už hovorili. Dobre. One Direction robia hanbu svetu. One Direction robia hambu svetu? Áno, povedzme, že všetko. Nie, tie deti robia hambu svetu. Aha, presne tak. Tie deti robia hambu svetu. Áno. Sice my máme 14, 13. 12 rokov, ale to je nič. Presne. Pretože my chceme byť originálni a písať na papiere s týmto perom. Písať si listy. Nepoužívať mobily, Facebooky, sociálne siete. A my budeme tancovať opatovanku. to je skupina. Tancovať na opatovánku. A nebudeme tancovať tento šibnutý Gangnam Style. No, takže, deti, pamätajte. Na nás A musíte byť dobre ako my. Čiže Rúžovka a Blaťák. a my sme Rúžovka a Blaťák.